Ktoré piesne sú vaše najobľúbenejšie? Tých je viac. Moja je to tá Helpa, sa mi radi páči. Je akcia, na ktorú sa veľmi teším a v poslednej dobe ma veľmi teší, že ten detský zborový spev trošku tak nejak stúpla tá úroveň a že začíname mať pomerne dosť šikovných mladých dirigentov. Sú tu len mladí ľudia, sú tu rovesníci, ktorí sa predstavia na koncertnom pódiu a každý predvedie kus tej svojej práce a úžasné je to, že sa navzájom počujú, že počujú, ako sa spieva na východe, počujú, ako sa spieva na strednom Slovensku. Takže to si myslím, že je taký hlavný prínos, že to žije tou mládežou alebo tými, v tomto prípade tými deťmi. Čo napríklad ste sa naučili? Viac spievať. No hlavne spievať, ale aj to, že keď spievame spolu, je to krajšie, keď človek spieva sám, lebo sa môžeme doplňať. Keď sú ľudia spolu, tak sú viac šťastní, ako keď sú niekto samostatne. Je to dobrý nápad, ako tráviť voľný čas. Určite sa tam akože spoločne pracovať. Áno, že môžeme spolupracovať. Áno, že ich tvoríme. A že musíme sa navzájom počúvať, aby to bolo dobre. Proste je tam úžasne, jednoducho. Je tam parádne, je tam sranda, úžasný kolektív a úžasná intrigentka a všetko.